Stalo sa to, že naši rodičia sa rozišli, mamina odišla a otec ostal s nami a ja som sa musela nejako už postarať o tie mladšie sestry. Pretože sa musím starať ako varenie, žehlenie, pranie, upratovanie, ešte do školy pripravovať, variť niekedy a takéto veci. Bol to pocit prvý raz nešťastia, ale teraz to už je šťastia, lebo viem, že to robím dobre. Cenu za záchranu života mojej mamky a sestry. Za záchranu detka, ktorý upadol do diabetickej kómy. Dostal som cenu za to, že sa starám o môjho suseda, ktorý je slepý. Pretože oslepol, zobrali sme ho k sebe, mamin nápad. Najprv sa o ňa začala mama starať, potom sme jej začali pomáhať. Na záchod musel ho niekto vodiť, tak som povedal, že ja môžem. Potom vodu, jedlo, keď napríklad nech sú doma, alebo keď máme je zle, alebo niečo také, tak mu dám a to je asi všetko také. Som dostala za to, že som pomohla jednej rodine v Lužiciach, že som im darovala komplet celú výbavu do školy a nejaké oblečenie kvôli charitatívnej akcii, čo som urobila ja s pomocou mojeho sponzora na box Daniela Hrivňáka a Ilonky Dámborskej. A za to, ako som vysnívala jednej takej dievčine, ona sa tiež volá Melánka. Ona má nádor v mozku a jej som vysnívala výlet do Paríža na Eiffelovú väžu. Vlastne a ešte som pomohla v Hodoníne zvieratkám v zoologickej záhrade. Som urobila zbierku v škole. Je to pocit taký, že máte stres, ale cítite sa dobre.